tuto cez Prešovské námestie, dokonca prechádza 49. rovnobežka. Tu sme nikde, ale ja som ju teda nenašla, ja som ju hľadala a nenašla som. Jak je to možné? Neviem, a ja ani neviem presne, že ktorým smerom ide, ale viem, že to nás učili aj na strednej škole. Som myslím, na dejepise. A ešte my máme hlavnú cestu, ktorá ide z Prešova až do Paríža. A tým, že u nás v Prešove nie je diaľnica, tak tá cesta je len taká obyčajná, že prejdeš na druhú stranu. A v Paríži už je strašne veľká, čiže s tým sa stále chválim, že tá istá cesta je v Paríži. A to nikomu nehovoríte. Chlapci, prosím vás, odlepte chrbty od opierky. Ideme si... Áno, super. Ani to nebolelo, a nebolo to ani počuť. Ideme si rozdeliť týchto malých pandrláčikov, ideme sa zahrať trošku, že žížalky. Ľuboslav, ty si môžeš ako prvý teraz vybrať pandrláka. Dobre, ja už mám vybrať toho červeného, ale keďže teraz bude sa musieť Maťo naťahovať, tak v rámci toho, že som jeho kamarát, si vezmem zeleného. Dobre, a Tomi, ty máš akého? Žltá farba. Žltá, dobre, takže mne ostal modrý. No a teraz sa pozerajte na kúzlo, lebo hodím presne toľko šestiek, aby som sa dostal na toto poličko. Poprosím vás o detail, ktorého stále zídem zase tu do úvodu. Tak, jak to má byť. 6. 6. A 6. Super, takže zelený. Tu som. Čo znamená to Ačko? Čikiliki tu A. No ono pôvodne bolo zakružkované, čo ale neprešlo v našej skupine, že zakružkované nemôže byť a potom sme následne zistili, že čo to znamená. Zistili sme, že to znamená A ako underground, ktorý je odvodený ale od toho našeho obľúbeného komika Andera z Košic. Čo to vlastne znamená to čikiliki tu? Lebo A už máme vyjasnené. Ako je to taký istý nadpis, jak je OZK, NZVL, KSČ a HZDS, proste tiež, ako to nemá tiež nejaké opodstatnenie, ale je to združenie ľudí, ktorí dačo vykonávajú. Takže to je Čikilikitua. Vy na svojich koncertoch sa prezliekate za rôzne, alebo teda, áno, môžeme aj tak povedať, že sa prezliekate za rôzne skupiny, nehráte len jeden štýl. Vy ste takí multifunkční umelci? Hej, a aký štýl vám ide najlepšie? Ktorý máte najradšej? No, my nemáme radi štýl. My sme antištýloví, no to je jasná vec. Ale myslím si, že metal nám ide dobre. To nám ide odjak živa všetkým. Metal je dobrý. Metal môže byť, hej? Metal by mal byť. Teraz chystáte nejaké nové veci? Ohľadom skupiny? Čo chystáte? No, ako je to zvykom. U nás už v perióde každé 2 roky chystáme nový album, pochopiteľne, a neviem, kedy vyjde, ani u koho vyjde, ani koľko tam bude pesničiek. Ale inštrumentálka tam asi nebude, to viem s istotou, no. A prečo? No, lebo sme nenapísali inštrumentálku. Aha. A kto píše u vás pesničky? Všetci. No všetci, to znamená nielen my traja, ale v podstate všetci naši kamaráti. Aha. Prešova. Z Prešova. Áno, nám chýba ešte jeden člen, ak sa nemýlim. A ten, kde sa zamotal, ten má prázdniny, dovolenku, alebo čo sa deje? No, svojím spôsobom, áno, on sa niekde, tým, že tohto roku sa podrilo veľa snehu, tak asi pravdepodobne je niekde nahore. Počuť. Máte tak už, keď sme v tejto inštitúcii, mohol by si nám ukázať tú vašu skúšobňu. Kade sa tam ide? No, furt rovno okolo záchoda a zabočíme doľava. Okolo záchoda? No. Áno. Jej, počkaj, toto je také zaujímavé vec. Jaj! Ach! Toto je predsieň, tu nás neskúšame ešte. Skúšame až tu. No a tu je to veľmi jednoduché. Toto je Petruškové sako, v ktorom vystupuje. To sú malého brata, môjho brata bubny, na tých bubnuje. A toto zelené je moje, na to je mňa. Má to už podľa mňa aj 25 rokov. No, vyrobala to Delicia, ČSSR. Ale farba celkom taká súčasná. Áno, to som si bol kúpiť v obchode a nastriekol som to takto. No. Aspoň ho šálim, tak keď príjeme do Bratislavy na koncert, tak sa ma všetci pýtajú, či mám nové kombo a tak. Mám z toho radosť. Takže tak, no, tu natrenujeme. Je tu celkom ináč patričný hluk na to, aké to je maličké. A vy držíte to? Lebo toto je naozaj dosť malá miestnosť, ono, keď je tu pretlak decibelov, tak ono niekde to musí prasknúť, aby to neprasklo náhodou v ušiach. No, ako my sme zase ako sluchovo asi opotrebení, ale dá sa to v pohode. Ešte vám môžem ukázať jednu vec, čo som si teraz všimol, že tu mám. No ukáž. Čo tu máš? To sú Číňani, v ktorých vystupujem.
Áno. Áno, sú dosť vzácne, lebo z nich som ešte behal 12 minútovku na strednej škole a tým, že to bolo na škváre, tak sa mi stalo toto. Čiže stále, keď vlastne vystupujem, tak musím mať dvojité ponožky, aby mi náhodou, lebo nedostať nikde červené, musím si už dať kúpiť, no. Mi pred nosom vlak s tebou, láska moja. Neviem žiť bez teba, lebo ty si láska moja. Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Láska moja, kde si? Chýbaš mi tá, kde si? Spevácké okienko je za nami a teraz sa ideme venovať súkromnému okienku. Máš nejaké súkromné okienko? Mám, ale treba mi ho vymeniť, lebo mi prasklo jedno sklo a mám iba jedno sklo. A ťahá mi teraz v zime. Na kríže? No, nie, na nohy. Máš už aj reumu? Už sú to roky, čo na motorke chodím a správny motorkár má mať reumu už v 16 rokoch, čiže mám reumu. Dobre. A čomu sa venuješ v súkromí okrem toho, že bojuješ proti reume? No, chodím na ryby. Tým sa živíš? No to je moje, toto priorita moja, z toho vlastne mám peniaze, aby som potom mohol robiť hudbu. Ja predávam do tých rybníkov tam pri Považskej Bystrici. Teda za Považskou Bystricou, tam sú také rybníky, tam im predávam ryby potom a oni ich potom pošťajú a ich chodím zase chytať a zase to je taký kruh. Taký prirodzený kolobek. No, presne tak, udržujeme rovnováhu s týmto s okresom Považská Bystrica. Ale pozri sa, aha, tá rybka ťa zbadala a už otvára ústa. Čo ti povedala? Nič, ona nehovorí tak, oni hovoria, keď sa s nimi rozprávaš, tak oni normálne vyjdú hore, vonku, si posadajú tu na okraj a sa tak debatíme, lenže oni to teraz nezrobia a vedia prečo, však sme dohodnuté. Aha. Ale toto sú také pekné zlaté rybky, oni aj plnia želania nejaké, mohla by som si niečo želať? Červené sú, kde sú zlaté. To sú červené. No jasne, rybie biele s paprikou. Aha. Kované rybky, no. No ale sú milé veľmi. A čo to je za druh? To môžeme prezradiť. To ja netuším vôbec. Myslím, že Miro a Tereska. Aha. Takže ty nie si rybový rasista? Nie, vôbec. Tebe je jedno. Čierna, biela, oranžová, fialová. Môže byť kockatá, okrúhla, podlhovastá. Všetko je jedno. Takže ty si ryby milovník. A máš teda... Milovník rýb. A máš aj... Ale videl si, ako otvorila ústa? No tak tá nám chce zjavne... Nechci vedieť, čo ti týmto chcela povedať. Je ti zima? Trošku. Trošku nám tak začína byť zima, ale to nevadí, to nám nebráni tomu, aby sme sa porozprávali o tom, čo ty robíš v súkromí. To zistujem od každého člena kapely, každej kapely, s ktorou sa rozprávam a preto tom chcem vedieť aj od teba. V súkromí chodím rád na huby. Chodíš rada na huby? Fíha, a aké huby máš najradšej? Ktoré sú také najzdravšie? Podpinky alebo potňovky, to je to isté, len ako potňovky. A ťažko sa hľadajú tuto v Prešove? Práve že nie, ja chodím na huby v podstate aj v lete, aj v zime a v podstate stále. Stále? Takže nachádzaš v snehu zasnežené klobúky? Nie, ja v lete chodím do lesa a v zime chodím do Vinice na huby. Dá sa to tak povedať. Zavarané síce, ale chodím. Čím sa ty živíš? Ja sa živím hubami. A neživia teba peniaze náhodou? Ako napríklad aj teba tam doma? Živia ma peniaze, ale tie peniaze stále investujem do húb. Takže v podstate žijem z húb. Nepoužívaš húbky? Nie. A tam čo používaš? Na sprchovanie používam gel. Sprchový gel. Super, dobrá. Aj na ten chodíš nikam? Či ten No, na nerastie? ten chodím do obchodu. Tam sú najlepšie. Tam sú najlepšie. No, v lese sprchové gely zatiaľ ešte som nevidel. No dobre. Tak Tomáš, ďakujem ti veľmi pekne za návštevu u nás v štúdiu a za rozhovor a teším sa na teba opäť niekedy na budúce. Ďakujem, maj sa krásne, píš básne a chod sa schovať, aby si nebola zima. Môžeš ešte nejaký duchaplný odkaz dať našim divákom, ktorí potom bažia, lebo nemajú duše naplnené, kým im niečo nepovieš príjemné? Ďakujeme. Za všetkých ďakujeme. Ďakujem aj ja, nech sa páči.
šup donútra. Ja sa s tebou lúčim a ja sa lúčim aj s vami. Ja odchádzam, pretože naozaj tu v Prešove, ja neviem, v tom marci, v tom Prešove nejaké extrémne teplo naozaj nemajú, aj keď už pomaly sa ľady roztápajú, ale v Bratislave je aj tak o trošičku teplejšie, tak sa tam teda vyberiem. Majte sa krásne, o týždeň sa vidíme opäť. Pa, pa.